zdravím. Já bych se na úvod rád opýtal, jakou máte nějakou znalost, či už teoretickou nebo praktickou v oblasti SEO alebo UX, alebo aspoň, či vám něco tyto zkratky hovoria, či jste se k tomu nějakým způsobem někdo dostali, či už máte nějaký job alebo nějaký vlastní projekt. Je tu někdo z vás, kdo o tom něco málo ví? Jedna ruka hore. Jeden, dva, tři. Nehambíte se. Ostatní nič? Nevíte, čo to vůbec je? Dobre. Od toho jsem tu, aby som vám o tom trošku povedal. Moje jméno je Richard a pracujem v digitálnej agentúre Taste. A mám na starosti tri oddelenia produktové. Jedno z tých produktov je zrovna SEO a UX. Preto myslím si, že k tejto problematike mám čo povedať. A veľmi rád sa venujem takýmto aktivitám, ako je vzdelávanie, či už je to študentské, alebo nejaké konferenčné. Bol by som rád, ak by ste mali v priebehu nejaké dotazy, nebojte sa pýtať. Rád to budem diskutovať, prípadne sa môžeme podebatiť o tom nakoniec tej danej prednášky. A kto na mňa bude hovoriť, tak mi kľudne týkajte. Nie som moc na vykačky, takže smelo do toho. Čo nás dneska bude čakať? Ja by som vám rád povedal nejaké stručné informácie o histórii alebo súčasnosti a budúcnosti hľadania informácií. Aby ste mali do toho taký trošku vhľad, aby ste vedeli, ako sme sa časom vypracovali až v dnešnej podobe, kedy získať informáciu je úplne jednoduché. No a potom si povieme, ako tieto informácie treba spracovať na web, aby tá podoba bola čo najlepšia, aby ste boli dohľadateľní a aké všetky praktiky treba v rámci toho riešiť. Vývoj vyhľadávania alebo vývoj zbierania, získavania a hľadania informácií. To bolo vyhľadávaním včerajška. Keď ešte neexistoval internet, tak k informáciám sa dostávalo ťažšie. Nebolo to tak jednoduché ako dneska otvoriť si Google, niečo tam napísať a instantne poznať odpoveď. Bola to doba, kedy fungovali knižnice. Neviem, či ešte niekto z vás vôbec chodí do knižnice pre informácie. To už také menej efektívne ako niečo nájsť, pretože na internete už dostupné fakticky všetko. Čo sa týka ešte nejakej tej minulosti, keď aj začalo fungovať internet, tak tie prvé vyhľadávače, cez ktoré ste vedeli dohľadať nejaký zdroj informácií alebo dát, tak boli trošku primitívne. Nefungovali takými spôsobmi a takými prepracovanými algoritmami, ako je tomu teraz. Napríklad u nás, na Slovensku, samozrejme aj v Česku, boli rôzne katalógy, ktoré fungovali a dodnes v niektorých oboroch stále fungujú. Bol to akýsi zdroj zápisu vašej firmy alebo vášho podnikania, kde ste mohli prísť, vybrať si kategóriu, čo ste chceli, nájsť si tam jednotlivé firmy zoradené podľa nejakých ďalších kritérií a až tak sa dostať potom k samotnej firme, ku ktorej ste si mohli objednať službu. Ďalšie boli teda tie prvé vyhľadávače, napríklad ten webcrawler, to je vyhľadávač, ktorý funguje od tuším nejakých 90. rokov. Áno, tam je vidieť, to je screenshot z roku 95. A fungoval fakt primitívne s tým, že tento vyhľadávač mal nejakú technológiu, ktorý prechádzal všetky weby, ktoré dokázal na internete nájsť a zapisoval si podobu informácií, ktorú objavil. No a potom v podstate, keď ste vy chceli niečo nájsť, vymyslím si, chcete si kúpiť boty, tak ste napísali proste boty Adidas, tak ten vyhľadávač sa pozrel do tej svojej databáze a hľadal čo najlepšiu zhodu k tomu kľúčovému slovu, ktoré ste si napísali. Takže v podstate to bolo jednoduché, keď ste chceli byť na prvých priečkách, tak ste mohli slovo boty Adidas vziať, nasypať ho čo najviac do tej stránky a fungovalo to úplne jednoducho. Takže takto ste vedeli svojím spôsobom ten vyhľadávač odklinovať. Keď sa zistilo, že ľudia stále viac a viac hľadajú informácie na internete. Začalo to byť lákavé pre podnikateľov a podnikatelia sa začali uvedomovať, že môžu ovplyvňovať tú podobu, ako sa budú zobrazovať a jednoducho to dokázali manipulovať. Takže tu niekedy začali úplne tie prvotné zmienky o nejakom SEO, o nejakej optimalizácii webu pre vyhľadávač, aby ste váš podnik vedeli lepšie podporiť práve takto zneplateného vyhľadávania na internete.
Dneska je to ale už o mnoho komplexnejšie a nejde tak jednoducho vziať nejaké kľúčové fráze, nacpať ich do kódu a myslieť si, že to vyhľadať zhodnotí ako dobrú praktiku a bude vás dávať niekde úplne vysoko v tých výsledkoch. Takže dneska je to o mnoho premakanejšie. Toto bola ešte jedna z takých praktík, nie tak dávnych, môžem povedať, že ešte treba 10 rokov dozadu sa to využívalo. A optimalizovalo sa takou formou, že niekto teda využíval príliš často nejakú kľúčovú frázu, na ktorú chcel podporiť to svoje podnikanie. Tieto texty sa stali potom ťažko čitateľnými vôbec pre ľudí a vyhľadávače to v dnešnej dobe dokážu možno aj penalizovať. Takže ak by ste ten vyhľadávač chceli takto priamo ovplyvniť negatívne s nejakou nekvalitnou informáciou, tak váš web môže vypadnúť z vyhľadávania na tie podstatné veci. Takže bacha na to, nerobte to vyhľadávač, je dneska veľmi múdry. Tak, čo je dnešok a to ako vyhľadávač poznáme? Je to každopádne dôležitá súčasť našich životov a obecne akejkoľvek webovej stránky, pretože štatistiky uvádzajú, že až 76% návštev všetkých webových stránok alebo nejaké obrovské vzorky webových stránok pochádzajú práve z vyhľadávania. A to už môže byť platené, určite ste videli platenú reklamu o vyhľadávaní, alebo práve to neplatené, to je to SEO, o čom tu hovoríme. Akurát rozdiel je v tom, že keď budujete to neplatené vyhľadávanie, tak stojí vás to viac, trvá to dlhšie, ale keď vypnete reklamu, prestanú vám prichádzať zákazníci a SEO nevypnete. Takže to je dlhodobo získavané, budované a takto posúvané. Čo je podstatné dneska, je tzv. Search intent a to je u nás povedané užívateľský zámer alebo vyhľadávací zámer, kedy Google na základe svojich algoritmov a svojich robotov dokáže vyhodnocovať, akú informáciu alebo aký typ informácie chce užívateľ dostať, keď hľadá nejakú konkrétnu frázu o vyhľadávaní. Takže on nebere už dávno v potaz len to, koľkokrát sa to dané slovo nachádza na stránke, ale ide trošku hlbšie a sleduje správanie užívateľa. Je tam napríklad taká zaujímavá praktika, že pokiaľ vy niečo vyhľadávate, poviem zas boty Adidas, a nájdete nejaký výsledok o vyhľadávaní. Vy sa na ňo prekliknete a pokiaľ by ste sa vrátili späť do tých výsledkov vyhľadávania a klikli na ďalší výsledok, ktorý tam máte, tak Google to akýmsi spôsobom zhodnotí, že na tej prvej stránke ste nenašli odpoveď k tomu vašemu dotazu. Takže obsah tej stránky, ktorý on dobre chápe, nebol dostatočný, aby naplnil zámer toho vyhľadávajúca. Je to však také trošku triky, pretože ak by ten užívateľ napísal boty Adidas a vrátil sa z tej stránky späť do vyhľadávania a potom tam uviedol nejakú doplňujúcu informáciu, takže napríklad by uviedol boty Adidas rok 2022, tak to už Google vyhodnotí naopak, že tá informácia bola dodaná správne, pretože toho vyhľadávajúceho nejakým si spôsobom donútila už jemu rozhodnutiu. Až dospel k tomu, že sa teda vrátil a špecifikoval ten svoj požiadavok. Samozrejme, Google tam sleduje množstvo ďalších metrík a ten užívateľský zámer sa snaží maximálne dobre vyhodnocovať, aby vracal správne odpovede. Pretože väčšinový príjem Google, ako najväčšieho vyhľadávača na svete, plynie práve z platenej reklamy. A sú tam nejaké regulácie, že tých platených reklam nemôže byť proste vytapetovaná celá strana. Takže Google sa musí starať prevažne o to, aby tie neplatené výsledky boli maximálne kvalitné, aby ľudia chceli využívať ten vyhľadávač a aby tam potom firmy chceli utracať peniaze za inzerciu. Takže je to také začarované kolečko a Google pracuje na zlepšovaní tých svojich algoritmoch. Dá sa povedať, že na dennej báze, tuším, nejaké zdroje uvádzali až 300 rôznych updateov za rok. Takže furt sa snaží dávať nejaké nové funkcie, ktoré sledujú chovanie užívateľov, aby to dokázal zhodnotiť a dať tam maximum tých informácií. Potom, čo je podstatné, to sa omiela už roky, ale je to mobilná verzia webu, respektíve nejaká responsibilita. Je stále veľa webov, ktoré to majú úplne na pytel, fakt je to hrozné, nedá sa tam dobre klikať na prvky, hýbu sa tam rôzne tie layouty, tá použiteľnosť je slabá. Pritom väčšina užívateľov dneska na internete používa práve mobilné zariadenie. Aj čo sa týka vyhľadávania informácií, samozrejme sociálne siete, to je už úplne o inom, tam je 99% užívateľov práve cez mobil. Takže je to podstatné.
To sú len nejaké štatistiky ešte z minulého roku, kedy celkovo ako použitie trafiku bolo už cez 56% práve z mobilných zariadení, takže musí sa tento trend dodržovať a samozrejme Google sa na to zameriava tiež a keď prechádza nejakú webovú stránku, tak sa na ňu pozerá tak, ako by sa pozeral užívateľ z mobilu. Takže je to podstatné, ak by ste niekedy web analyzovali, určite sa na to pozerajte tak, ako na mobile. Tak to by to napríklad vypadať nemalo, to je celku známy portál o novostavbách, kde tá mobilná verzia je taká, že človek sa môže posúvať v podstate horizontálne na to, aby si našiel nejaký obsah. A to rozhodne nie je prívetivé pre užívateľov mobilného zariadenia. Tak, čo nejaká budúcnosť vyhľadávania? Budúcnosť je samozrejme vo hviezdach, nikto nevie, čo bude. Je tam však možnosť odsledovať nejakého trendu a to je to, že vyhľadávač sa snaží maximálne vyhovieť užívateľovi, takže tie svoje algoritmy zlepšuje na základe užívateľského správania. K tomu využíva rôzne prvky. Toto bol napríklad jeden update od Google, ktorý sa zameral na nejakú dôležitosť, autoritatívnosť a expertízu obsahu. Toto sa týkalo prevažne webov zameraných na zdravie a financie. A tuto ten graf, to môžete vidieť, to sme si sledovali nejaký dataset kľúčových frází, ktoré boli dôležité pre nášho klienta. A tá zelená horná krivka, tak tá znázorňuje, na koľkých kľúčových slovách sme mali pozíciu 1, 2 až 3 našim webom, našim výsledkom. A keď tento nový update prišiel, tak sme v podstate vypadli z vyhľadávania. A bolo to z toho dôvodu, že ten web svojou podstatou neodzrkadloval to, že tomu obsahu sa dá veriť, že je kvalitný a tak ďalej. Takže pokiaľ by ste mali web zameraný na zdravotnícke potreby alebo niečo s týmto spojené, vy musíte obsahovo preukázať, že tým informáciám sa dá veriť a že vám, že alebo respektíve tým používateľom nemôžu ovplyvniť negatívne zdravie. Čo tam je ďalej? Vizuálne vyhľadávanie je stále častejšie, môžete využiť aplikáciu Google Lens, je to super, je to sranda, odfotíte nejaký objekt, dáte do vyhľadávania rovno hľadať a rovno vám to na základe tej vizuálnej podoby nájde výsledok. Dá sa to ešte kombinovať po novom aj s konkrétnym textom, takže vy si odfotíte napríklad toho psíka a napíšete tam proste pes. A nejakým spôsobom ešte lepšie špecifikujete ten dotaz. Takže tá podoba, vizuálne a hlasové vyhľadávanie má stále väčší a väčší trend. Minimálne v Amerike je veľmi veľa vyhľadávaní využitých práve cez hlas. Video obsah, niečo hľadáte, nájdete priamo výsledok z YouTube, kde sa nachádzate aj na tej konkrétnej časovej timeline, kde si spustíte priamo tú časť obsahu, ktorá sa týka toho dotazu. Takže takéto rôzne funkcie sa stále viac a viac premietajú do vyhľadávania. A my sme odpozorovali, že čím je vyhľadávač vyvinutejší, tým sa snaží viac ľudí udržať priamo v tom prostredí Google. Takže snaží sa odpovedať užívateľovi priamo vo výsledku vyhľadávania a neviesť ho na ďalší cudzí web. Takže toto je tiež celku zaujímavé správanie. A bola tam nejaká štatistika, že vyše 50% a viac vyhľadávaní končí bez toho, aby niekto niekde klikol. Proste zistí tú odpoveď priamo vo výsledku vyhľadávania, respektíve ten svoj dotaz obohatí o nejaký ako špecifickejší prvok. Takže Google si to drží u seba. Tak, čo sa týka teda konkrétne SEO a UX, tak povieme si niečo málo o tom. Začnem SEO, takže keby ste chceli váš web optimalizovať, aby bol lepšie viditeľný vo vyhľadávaní, priamo v tom neplatenom, tak rozhodne sa musíte zamerať na nejaké technikálie, pretože vyhľadávač je stále iba robot, ktorý môže vojsť na vašu stránku a vidí to, čo mu dovolíte vidieť podľa zdrojového kódu. Tam môže byť množstvo rôznych technických zábran, vďaka čomu on nevidí obsah, ktorý vidí užívateľ, pretože sú tam použité nejaké iné technológie. Takže v tomto prípade Google má taký jednoduchý postup, že najprv web prechádza, takže to je ten crawling, takže vy musíte umožniť vyhľadávaču, aby na váš web mohol vstúpiť, aby mohol prejsť a nájsť všetky podstatné stránky, ktoré by nájsť mal. Takže to je krok číslo 1. Krok číslo 2 je tzv. Indexácia.
To znamená, že Google, keď už prejde tým webom, tak má umožněné, aby si ten zdrojový kód zapísal prostě k sebe, do svojej nějaké databázy. A keď potom toto spraví, že má zapísanou obsah tej stránky, tak potom prichádza ten ranking a to je to, že on to nejakým spôsobom zhodnocuje a potom, keď vy vyhľadáte ten konkrétny dotaz, tak on to vezme z tej svojej databáze, zhodnotí to a vráti to ako výsledok. Takže tieto kroky musia byť splnené na to, aby ste boli vo vyhľadávaní vidieť a pokiaľ by ste mali nejakú technickú chybu na webe, tak vy môžete vytvárať kľudne akýkoľvek obsah chcete, ale vyhľadávač by ho nevidel. A stáva sa nám to veľmi často, hlavne pri nejakých väčších e-shopoch, že napríklad 20% produktov nemajú vôbec zaindexovaných, pretože sa k ním vyhľadávať nevie dostať. Alebo tam majú nejakú inú prekážku, vďaka ktorým si ich nezapíše. Takže oni potom darmo sa snažia na tých produktových stránkach budovať recenzie, vytvárajú tam diskusiu. Proste vyhľadávač to nikdy neuvidí. A nikto to nemôže dohľadať, vďaka tomu. Tu vám ukazujem jednu z možných ciest. Toto konkrétne je nástroj od Google, ktorý je zdarma. Vy si ho môžete implementovať na našu webovú stránku. Volá sa to Google Search Console. A pomocou tohoto nástroja môžete vidieť, koľko stránok z vášho webu vôbec prechádza vyhľadávač. A na tom pravom grafiku môžete vidieť, koľko z tých stránok je zaindexovaných vo vyhľadávaní a koľko nie je. Takže ak by to číslo bolo príliš veľké, je to už nejaký alarmujúci signál, ktorý nám hovorí, poďme to zanalyzovať, je tam moc stránok, ktoré nie sú v indexe Google, tým pádom nemôžu byť dohľadateľné. Takže potom sa dá nejakým spôsobom zisťovať, či je to žiaduci efekt alebo nežiaduci. Pretože naopak je veľa situácií, kedy nechcete, aby Google indexoval vaše stránky. Môže to byť klasický, ako taký bežný prípad je nejaká filtrácia v prípade produktov. Takže máte kategóriu, kde je množstvo filtrov podľa farby, podľa veľkosti, podľa nejakých ďalších vecí. A ak máte technické riešenie webu postavené tak, že každé vybranie parametra vytvára úplne inú URL stránku, pre Google to znamená, že to je iná stránka. Takže to nechcete, aby ani prechádzal, ale ani indexoval. Takže niektoré prípady sú žiaduce. Ale v tom nástroji sa môžete o tomto stave dozvedieť naozaj dosť informácií. Čo teda ďalej? Keď už robot vaše stránky navštevuje, viete, že ich prechádza, tak potom tam je tá druhá otázka, či ich nejakým spôsobom dokáže si zapísať do tej svojej databáze. A to môžete zistiť taktiež v tom nástroji Google Search Console, kde sa môžete pozrieť aj na konkrétnu príčinu, prečo vyhľadávač tú danú stránku nemá zapísanú. Takže tých stavov to môžete vidieť napravo v tom grafe. Je ich tam naozaj dosť a Google má k tomu relatívne jasne napísanú nápovedu, takže v každom tom bode vám dokáže povedať, čo je príčinou toho, že tá stránka nie je v indexe, aj keď tú stránku Google nejakým spôsobom našiel. Takže môže to byť napríklad, že sú to stránky, ktoré sú nefunkčné, alebo na ne je nejaký zákaz vôbec ako zaindexovania a tak ďalej. Tak, ďalšia vec je po tej technickej stránke, keď riešite, optimalizujete web, tak to neriešite len čiste pre roboty, takže pre vyhľadávače, ale veľmi sa to dotýka aj samotného užívateľa, ktorý na ten váš web ide. A jedna z takých základných vecí, ktorá sa týka užívateľa, je napríklad rýchlosť. Pokiaľ máte pomalý web, tak vám budú odchádzať potenciálni zákazníci. A o to viac vás to bude bolieť, keď budete potenciálnych zákazníkov na web doťahovať nejakou platenou formou. Takže napríklad tou PPC reklamou vo vyhľadávaní. Takže vy zaplatíte za to, aby človek prišiel na váš web, ale potom je príliš pomalý, takže on odíde. Takže toto je veľká škoda. A robil na to Amazon nejakú štúdiu, myslím, že v roku 2015 alebo tak nejak, a vypočítali, že zlepšením rýchlosti na ich webe celkovo o 1 sekundu im zvýši tržby o 1,2 miliardy. Takže oplatí sa to naozaj riešiť. Nechcete, aby ste prichádzali do zákazníkov len kvôli tomu, že to ide pomaly. Tu môžete vidieť ukážku z nástroja zdarma nejakých známych webov. Napríklad pozerali sme tam nejakú kategóriu na Mole. Výkon v rýchlosti 7, nič moc. V podstate vás zaujíma asi najviac to číslo, kedy sa vykreslí na tom webe tá najväčšia a najzaujímavejšia časť a na Mole to trvalo 11 sekúnd pri nejakom priemernej rýchlosti internetu. Čo je teda dosť blbé, pretože
preklikať sa takýmto webom, až k tomu, než si niečo kúpite, na to asi nebudete mať trpezlivosť. Čo ďalej také, čo vadí užívateľom aj robotom? My chceme, aby stránky, ktoré nachádzajú užívateľia, ale aj ktoré nachádzajú roboti, aby boli funkčné. Technicky to znamená, že sa vráti stavový kód 200. Určite poznáte všetci stavový kód 404, pretože idete niekam, stránka neexistuje. Furt sa dá ešte pracovať s takou formou, že spravíte nejaký takýto zábavný obrázok, aby ten potenciálny zákazník hneď neodchádzal, ale skúsil spraviť nejakú interakciu, čím ho zaujmete a on na tom vašom webe môže ostať. Takže tuto sa s tým napríklad vyhrali naozaj pekne a dali možnosť vyhodiť vývojára, ktorý zapríčinil tú nefunkčnú stránku a potom, keď na niekoho vykliknete, tak tam plače a je smutný. Takže furt je to forma, ako udržať pozornosť, udržať toho potenciálneho zákazníka na webe a potom samozrejme, keď spravíte niečo takéto, tak by ste ho chceli navigovať niekam. Takže môžete povedať, ale podívej sa na homepage a podívej sa na naši kategórie, možná to nájdeš to, co potrebuješ. Tak, ďalej je podstatné, aby web ako taký mal logickú štruktúru a stavbu jednotlivých stránok, pretože jednak dokážete tým pokryť množstvo dotazov, na ktoré by ste chceli cieliť. Takže keď predávate teda tie boty, tak máte tam kategórie boty, rozdelíte to na pre ženy, pre mužov, pre deti napríklad. A potom vy by ste zistili nejakým prieskumom, že váš potenciálny zákazník hľadá boty Adidas pre ženy, boty Nike pre ženy, hľadá červené boty pre ženy a tak ďalej a tak ďalej. A vy tým pádom, že to viete, tú informáciu, môžete si spraviť takú analýzu, tak tomu chcete prispôsobiť aj práve štruktúru vašich stránok. Takže v jednoduchosti by ste postavali keby vstupnú stránku pre každý takýto zaujímavý dotaz, aby ste toho užívateľa mohli dostať na ten špecifický požiadavok. Pretože ja, ako človek, ktorý sa dopracuje k tomu, že chcem boty Adidas, ktoré sú červené a majú veľkosť 42, tak ja by som sa chcel dostať na stránku, ktorá mi dá presne tento výsledok. Ja nechcem prísť na stránku boty Adidas a potom si tam niekde hľadať a vyklikávať to, čo potrebujem. Takže tým, že vy by ste zistili takúto potrebu, že vaši potenciálni zákazníci majú, tak tomu prispôsobíte aj štruktúru webu, aby čo najlepšie teda ste tomu odpovedali. Samozrejme, druhá vec je, že tá štruktúra musí byť aj nejak logicky postavená, aby ten užívateľ, ktorý je na tom webe, vedel, kde čo nájsť. Takže nebude to tak, že ja budem šúpať jednu stránku pod druhou a potom reálne, keď užívateľ príde na web, tak nebude vedieť, kde má, v ktorej kategórii nájsť boty, kde sú značky Adidas a tak ďalej. Takže postaviť to nejak logicky, aby to bolo pochopiteľné aj pre toho užívateľa, ktorý príde na web. Čo layout, alebo nejaké rozloženie prvkov? Už ste asi všetci sme zvyknutí na to, že keď prídeme na nejaký typ stránky, napríklad na produktovú stránku, tak chceme, aby to spĺňalo nejaké štandardy. Chceme, aby uprostred bol nejaký veľký obrázok, aby na pravej strane bol ten najzásadnejší popis, aby tam bola cena, dostupnosť a tak ďalej, tak ďalej. Je teda potreba držať sa nejakých zaužívaných pravidel a toho, na čo sú zákazníci zvyknutí. Ten layout, to rozloženie prvkov je naozaj podstatné, pretože vy, pokiaľ si poviete, že to spravíte podľa seba, tak ten váš potenciálny zákazník z toho bude zmetený a vy ho nedovediete k tomu cieľu, čo je v prípade e-shopu samozrejme predať. Takže pozor na to, snažte sa držať nejakých zabehnutých postupov a procesov. Toto je už ale trošku vec práve týkajúca sa tej druhej oblasti, takže UX-ka, čo je užívateľská prívetivosť. Môžete využívať ďalej napríklad štrukturované data. To je tiež taká srandička, že v zdrojovom kóde poviete vyhľadávačom v nejakej jasne štrukturovanej forme napríklad u produktu, toto je recenzia, toto je cena, toto je skladovosť a potom on môže spraviť to, že vo výsledku vyhľadávania takto zlepší ten popis, takže tam budú nejaké informácie naviac. Takže zrovna o tom, napríklad o tom ratingu, o tej cene a tak ďalej. V rámci toho technického SEA je tam toho fakt veľa. Sú to rôzne sprosté slovíčka. A to myslím, že nemá cenu ani preberať. To je asi v tejto fázi úplne zbytočné. Možno by vás to len tak pomotalo. Podstatné je vedieť to, že vyhľadávač je furt len robot, ktorý sa riadi tým, čo mu vy umožníte. A vy mu musíte umožniť, aby sa dostal ku stránkam, ktoré
mu chcete predložiť, aby ste mu povedali, nech si tú stránku zaindexuje a on následne bude vedieť zhodnotiť jej kvalitu, jej obsah a potom ju zobrazovať vo výsledkoch vyhľadávania. Ak by vás zaujímala táto oblasť viac, chceli by ste sa venovať obecnejšie online marketingu alebo SEO, tak sa môžete pozrieť na naše webové stránky, my tam máme zdarma publikácie k stiahnutiu. Nemusíte tam dávať ani e-mail, ani nič, takže voľne k stiahnutiu, smelo do toho. Potom je tu druhá časť. Povedzme, že máte postavený web tak, že vyhľadávač sa dokáže dostať tam, kam chcete a že vidí všetko potrebné. Je tu potom druhá oblasť, ktorú musíme riešiť, a to je samotný obsah. Furt sa vraví, že obsah je kráľ a furt bude a asi sa to len tak nezmení. Takže keď už máte vyriešenú vec z oblasti technickej, tak potrebujete vytvoriť čo najlepší obsah, aby ste uspokojili teda potrebu vašich potenciálnych zákazníkov. Jak sme si hovorili, cieľom optimalizácie nie je zobrať si nejaké slovo, ktoré nás zaujíma, na ktoré chceme byť lepší a natrieskať to čo najviac do textu. S týmto sa bohužiaľ stretávam veľmi často a keď jednám s klientami, tak ich predstava o optimalizácii je stále taká, že povedia, aha, tak vy nám nájdete teda tie kľúčové slová a ja by som sa chcel na toto zobrazovať hore, tak vy to teda použijete viac do obsahu. Ja vravím, že nie, že tak nefunguje, že to je praktika 10 rokov stará. Takže je to stále o presvedčení toho. A keď sa rozhodnete tvoriť obsah, tak v zásade tam sú dve pravidlá, ktorými by som sa aj riadil. A to je ten užívateľský zámer, takže vy pod tým daným, na čo cielite, musíte sa skúsiť navnímať, čo tam ten potenciálny zákazník chce nájsť. Môže sa jednať o proste nejakú produktovú informáciu, kedy ten zákazník chce priamo nakúpiť, alebo sa môže jednať o nejakú informačný dotaz, kedy ten zákazník chce len vedieť nejaké bližšie informácie k tomu, aby sa potom rozhodol k tomu nákupu. Čím začať? V tomto prípade vy si môžete spraviť pomocou rôznych nástrojov dostupných analýzu kľúčových slov. Tá analýza kľúčových slov je to úplne super vec, čím by mal začínať každý, kto chce podnikať na internete. Naozaj každý. Pretože toto vám dá informácie o celom vašom obore a povie vám to, akým spôsobom sa váš potenciálny zákazník dostáva k informáciám, čo presne ťuká do vyhľadávania, keď chce niečo nájsť a v akom objeme. Plus samozrejme množstvo ďalších vecí k tomu. Ale to najpodstatnejšie je, že vy dokážete v podstate pochopiť potrebu vášho zákazníka a zároveň nejakú veľkosť tej cieľovej skupiny, na koho cieľite. Samozrejme sú tam ďalšie veci, že dajú sa analyzovať konkurenti, zistiť, kto mi konkuruje, aký má podiel na trhu a tak ďalej, tak ďalej. Ale toto, aj keby ste SEO nikdy v živote nechceli riešiť, ale vaše podnikanie bude spojené s internetom a zdroj príjmov bude prichádzať z vášho webu, tak by ste si mali spraviť analýzu kľúčových slov, pretože to vám reálne odkryje ten potenciál. Už len keby ste premýšľali nad podnikateľským plánom a mali by ste 2-3 tipy, čomu sa chcete venovať, doporučujem spraviť nejakú menšiu kľúčovku, pretože to vám fakt dokáže napovedať, či ten trh je veľký, ako veľký je, prípadne vám odhalí ďalšie veci potrebné k rozhodnutiu. Môžete využiť na zber kľúčových slov napríklad takýto nástroj. Je to nástroj, ktorý spravil tam ten pán. A ten nástroj je do určitej miery zdarma, poskytne vám nejaké vstupné informácie. A ďalší nástroj, tých nástrojov je strašne veľa, ale oni sú potom už obvykle platené. Takže pre nejaké rýchle zistenie informácií zdarma môžete využiť napríklad toto. Stačí tam v podstate zadať nejaké to základné kľúčové slovo a spýtať sa ho na návrh a on vám na základe pozbieraných dát povie, aké sú tam ďalšie, detailnejšie návrhy k tým kľúčovým slovám a ukáže vám niekoľko výsledkov aj s tou hľadanosťou. Potom to chce po vás, aby ste mu zaplatili. Ale pre nejaké zorientovanie sa je to určite dobré. Dá sa na to využiť aj nástroj priamo od Google. Ten nástroj sa volá Google Keyword Planner, ale tam sú zas data škálované do rozmedzia, takže vám povie, že hľadanosť nejakej fráze je v rozmedzi 10 až 100. Na to, aby ste získali presnú hľadanosť práve v tomto Google nástroji, tak budete musieť mať aktívne platené kampane
a točit mu tam nějaké peníze. Takže nějak vám to nepůjde. Ale jinak, ak byste si chceli do toho investovat, že je to naozaj váš biznis, tak za pár stověk měsíčně můžete mít nástroj, cez který si takýto zběr spravíte s kompletními datami. Ten nástroj se například volá Kolabim, jeden z nich nejvyužívanější v Česku. Myslím, že je tam aj tarif zdarma na nějaké zkušení. A ak by ste chceli už nejaký platený, myslím, že stojí 300 mesačne. Ale je to super, vy tam vložíte nejaké vstupné data, poviete tomu nástroju, nech vám ukáže všetky možné návrhy. Ono to je dosť detailné, takže potom vám to poskytne v podstate kopu dat a môžete s tým pracovať. Keď máte nazbierané tie fráze a poznáte trošku váš trh, samozrejme, treba sa zbaviť odpadu, takže to, čo nie je relevantné pre vás, to poručám vymazať, aby vám to zbytočne nerobilo nejaký bordel v datách. Ale potom je tu tá stavba štruktúry webu. Takže to, aký bude ten strom kategórií vašej webovej stránky, je ideálne stavať na dátach. A nie je na tom, že myslím si, že ten obor bude asi takto a toto asi človeka zaujíma, tak tomu vytvorím stránku. Je fakt dobre zobrať si tie dáta a pracovať s tým. Takže ja pokiaľ viem, že boty sa hľadajú najčastejšie podľa pohlavia, pre ženy, pre mužov, rozhodne tam musí mať rozcestník podľa pohlavia. Pokiaľ viem, že sa hľadajú podľa farby, rozhodne tam musí mať rozcestník podľa farby a tak ďalej a tak ďalej. Takže vy si vyskladáte tú štruktúru takú, aby ten potenciálny zákazník si vedel presne prejsť tým procesom až k tej detailnej informácii, keď bude mať tie boty Adidas, veľkosť 42 červené a potom môžem nakupovať. A samozrejme, každý začínajúci podnikateľ, keď má e-shop napríklad, tak sa nezaobíde bez toho, aby riešil platenú reklamu. A v tomto prípade vy máte zase podklad, na čo cieliť v rámci platenej reklamy. A pokiaľ tam máte tomu vytvorené vhodné stránky, tak zároveň toho užívateľa môžete viesť priamo tam. Je to výrazne lepšie, ako keby ste cielili na špecifický dotaz, červené boty Adidas 42, a dostali toho užívateľa na nejakú hlavnú kategóriu, proste boty. Ten užívateľ by vám dosť pravdepodobne odišiel. A zároveň ešte taká ďalšia vecička, že keď tie kampane platené staviate, tak Google tam zhodnocuje relevanciu dotazu versus tá stránka. Takže ak by ste červené boty Adidas 42 cielili na stránku boty, tak budete platiť dosť pravdepodobne veľa za to prekliknutie. Takže stálo by vás to tak veľa na peňazí a strácali by ste tých návštevníkov, pretože by nenašli tú konkrétnu odpoveď, ktorú chceme nájsť. Čo sa týka potom samotnej tvorby obsahu, tak tá druhá dôležitá vec je napísať tam niečo, čo je fakt užitočné. Prosím vás, nepíšte tam blbosti. Toto je ukážka toho, ako sa to robiť nemá. Proste tam je napísané niečo, čo mi absolútne nič nedá. A dokonca, neviem, či to dobre viete prečítať, ale je tam napísané, že každý z nás potrebuje proteín tak či onak. Neříkám, že ho potrebujete práve od nás, blablabla. Takže v podstate ten obchodník ešte odrádza toho potenciálneho zákazníka, aby sa toho zákazníka odtelkal, úplne nečítam. No, tak toto môže byť naopak dobre. Snažte sa pochopiť zámer toho užívateľa, ako som vravel. Keď niekto hľadá proteín, tak ten o tom nevie nič. Proste ten vie, že by potreboval proteín, lebo mu povedala frajerka, že by mal cvičiť a on sa dozvedel, že proteín je super. Proste vie o tom úplne coolové ten človek. Takže ten človek, keď príde na tú stránku o proteíne, tak on sa musí dozvedieť, čo je to proteín, k čomu to je, aké sú typy proteínov a tak ďalej a tak ďalej. Takže znovu je to takéto lepšie roznavigovanie a navedenie toho potenciálneho zákazníka k tomu, aby u nás ostal, aby nakúpil. Ale hlavne mu zdelíte nejakú dôležitú informáciu, ktorá mu pomôže, a nie informácie typu nemusíte to kupovať od nás. Takže tak. Ten zámer užívateľa, to už som tu dneska spomínal asi trikrát, ale je to fakt podstatné. Keď fakt budete vytvárať ten obsah, skúste sa pozrieť kľudne do výsledkov vyhľadávania. Google už užívateľský zámer pri jednotlivých dotazoch pozná a práve podľa toho radí aj jednotlivé stránky. V tomto prípade sa jedná o tak obecné slovo, ako napríklad kryptomeny, kde sa Google naučil, že ten, kto hľadá kryptomeny,
chce najčastejšie vedieť napríklad top 100 kryptomien, alebo chce vedieť, čo je to kryptomena, alebo chce vedieť, kde môže obchodovať kryptomenu. Takže on už im rovno ponúka na výber odpovede, ktoré odpovedajú tým najčastejším ďalším cestám užívateľa. Pretože takto obecný dotaz, keby im tam dal 5-krát výsledok, čo je kryptomena, tak to je ako k ničomu. Takže on pochopil, že najčastejšie, keď človek nájde slovo kryptomena a dozvie sa, že kryptomena je nejaká digitálna mena a môžeš si ju kúpiť a možno bude rásť, možno bude klesať, tak on zistil, že človek najčastejšie potom hľadá, OK, akých je teda tých top 100 kryptomien, alebo kde ich môžem obchodovať. Takže Google im rovno naservíruje takto tie ďalšie výsledky toho sa týkajúce. Ďalšia vec. Keď už ste dobre viditeľní vo vyhľadávaní, stále to neznamená, že máte vyhrané, respektíve, OK, super, dosiahli ste nejaký úspech, ale stále môžete pracovať s tou podobou výsledku, aký je tam vidieť. My sme raz robili test, vyslovene na stránkach, ktoré boli super, na super pozíciách, nosili pravidelne nejakú návštevnosť. A my sme tam sa snažili čo najviac dať takých zaujímavých informácií, aby ten užívateľ na to klikol. Použili sme tam rôzne emotikony, použili sme tam také tie silné slovíčka, ako doprava zdarma, výprodej, najväčší výber a tak ďalej, tak ďalej. A na každej z tej stránke sme spozorovali malinký nárast v prekliknutosti. Takže dajme tomu, predtým bolo nejaké slovo hľadané 1000 za mesiac, k nám sa prekliklo 16% ľudí, takže sme mali 160 návštev. My sme to zlepšili a zvýšili sme to na 19% prekliknutosť. Takže sme získali proste 30 návštev naviac, s tým, že sme len zlepšili podobu tej informácie a viac sme presvedčili toho človeka, že u nás to nájde a že my sme ten najlepší výsledok. Takže on na to potom klikal a prinášal to fakt slušné výsledky. A to by sa tomu Google taky moc nelíbí teďka? No, to by záleží. Emotikony a tak. Záleží, Google na to nemá názor, on má na to asi taký názor ako užívateľ. Ja keď budem mať pohrebnú službu, tak tam asi emotikony spadne bude. Ale keď predávam zabavné trička, tak si ich tam naspäť mať 20. Takže veľmi to záleží, aká je cieľová skupina a hlavne, aká je komunikačná stratégia mňa ako podnikateľa. Google je to jedno. On to tam zobrazí, v tom titulku to najčastejšie nezobrazí a pre ňa je podstata toho, ako sa užívateľ chová k tomu výsledku a ako sa chová potom. Takže ja aj keby som mal prvú pozíciu a ja zmením podobu toho výsledku a zrazu by tam začalo klikať strašne moc ľudí, ale väčšina z tých ľudí by sa vracala, to už som hovoril, vrátila by sa naspäť a klikala radšej na iný výsledok, tak vtedy si Google povie, že moja stránka stojí za prd. Takže ho proste tam nechce a on ju časom zosadí. Preto, lebo by nesplňovala ten užívateľský zámer. No, OK, toľko k obsahu. Tretia časť, čo sa týka SEA, je tzv. Link building. A to je jeden z možných ciest, ako Google dokáže zistiť nejakú autoritu voči vám. Takže v podstate cieľom je, aby nejaké externé weby, relevantné externé weby, na vás odkazovali. Tým, že Google prechádza celý internet, tak dokáže tieto odkazy objaviť. A to vám dodáva akúsi dôveryhodnosť očiach toho vyhľadávača. Čím relevantnejšia webovka k vášmu podnikaniu na vás nejakým spôsobom odkáže, alebo vás spomenie, alebo niečo také, tým je to pre vyhľadávač lepší signál. Toto sa samozrejme dá dosiahnuť veľkým množstvom praktík linkbuildingových, ako práve budovať spätné odkazy. Je to veľmi kreatívna činnosť. Na jednej strane je to datová činnosť, pretože vy môžete analyzovať rôzne weby, ktoré odkazujú na vašich konkurentov a z toho si nejaké veci vytipovať a tak ďalej. Ale tá samotná praktika, ako získavať tie odkazy, je potom kreatívna, pretože vy musíte hlavne nájsť spôsob, ako nejakú druhú stranu presvedčiť, aby odkazala na vás. Takže často je to veľmi o komunikácii, o vymieňaní si e-mailov, o ponúkaní nejakých protislúžieb a tak ďalej. Je jedna z dobrých praktík, respektíve ja sa s tým stretávam často, keď začíname robiť na klientovi, je, že v podstate len opravíme u klienta nefunkčné stránky, na ktoré mu smeruje množstvo odkazov. Že to je v podstate úplný quick fix, kedy v tomto prípade sa jednalo o Monetu a na Monetu odkazovalo 170 webov, ale ten odkaz končil na
Monetej 404. Takže my sme im povedali, ok, tieto stránky niečo s nimi spravte, opravte, obnovte, proste presmerujte to niekam a hneď budete získavať hodnotu z týchto odkazov. Takže toto je napríklad jedna z praktík. Ale tých praktík je strašne moc. Keď máte už silný brand, jak napríklad Moneta má, tak sa môžete pozrieť na internet a zistiť, na akých stránkach je napríklad zmienka brandu Moneta, ale nenachádza sa to na doméne Moneta. Takže tým, čo je napísané v tom hornom priečinku vyhľadávania, tam je napísané minus site dvojtečka moneta.cz, čím hovoríme, že výsledky nechcem z domény Monety. A potom tam iba napíšem, že chcem Moneta. Takže takto ja získam množstvo stránok, ktoré niekde píšu niečo o Monete a potom pomocou rôznych nástrojov ja si dokážem tie data vyskrejpovať kľudne po stovkách. Takže by som získal stovky stránok, u ktorých viem, že to není z domény Moneta, ale niekde tam je spomenutá Moneta. Takže potom už môžem vymýšľať práve ten spôsob, ako ich osloviť, ako ten odkaz získať. Takže toto sú dve také veľmi využívané praktiky, ale medze sa vôbec nekladú nikde, to je všetko čiste na vašej kreativite, akým spôsobom nájdete nejakú cestu získať spätný odkaz. Ono jeden známy konzultant v Česku raz povedal taký ako zábavný príklad, ale vrilo sa mi to do pamäte, že je naozaj jedno, aký spôsob nájdete, hlavne chcete, aby o vás ľudia hovorili, aby na vás odpisovali a odkazovali. Takže keby máte trebárs e-shop so sexy spodným prádlom, tak proste zoberte 10 pekných žien, dajte ich do toho spodného prádla, nalepte na nich brand vašeho e-shopu a pošlite ich do ulic na Václavák. Verím tomu, že na vás bude smerovať zrazu hromada odkazov. Takže to je taký príklad, ktorý si pamätám. Keby vás to zaujímalo, aké všetky možné praktiky na budovanie týchto spätných odkazov sú, tak znovu na našom webe je zdarma nejaká publikácia, v ktorej sa to môžete dozvedieť viac informácií. Tak, posledná časť. Čas máme dobrý. Je zameraná práve na UX-ko, respektíve User Interface ešte. To sú dve disciplíny samostatné, ktoré sa ale veľmi blízko týkajú SEA, pretože SEO ako také má za cieľ zoptimalizovať web a UX je v podstate to isté, aby ten web mal čo najprívetivejšiu podobu, aby potenciálny zákazník sa na ňom vedel orientovať, aby tam vedel nájsť informácie, takže je to veľmi blízko pri sebe a dokonca sa to množstvo vecí naozaj prelína. Takže preto vám poviem niečo malinko aj o tom. Toto je rozdiel medzi UX a UI. UX je User Experience a UI je User Interface. UX je teda všetko to, čo vy dokážete vnímať a nejakým logickým procesom alebo logickým zmýšľaním vám to dokáže pomôcť sa dostať niekde ďalej. A naopak UIčko je to, čo vy vnímate vizuálnou podobou. Sú to teda farbičky, veľkosti rôznych boxíkov a tlačítka a tak ďalej a tak ďalej. A dohromady teda nemôže fungovať ani jedno, ani druhé, pretože pokiaľ, ako som spomínal, je nejaká produktová stránka, ktorá je krásne vyfarbená, sú tam pekne zvýraznené rôzne ceny a skladovosť a tak ďalej, ale tie prvky sú úplne rozhádzané, napríklad na produkte by ste museli scrollovať na 5 krát, aby ste sa vôbec dozvedeli, koľko stojí, tak to je úplne, alebo aby ste mohli vložiť ten produkt do košíka. Ale to by bola už potom UX-ová chyba, pretože je to proti tej užívateľskej prívetivosti, aby on jednoducho dokázal spraviť tú akciu, ktorú chce. Web na to, aby bol v poriadku z nejakého UX alebo UIčkového pohľadu, tak samozrejme musí byť rýchly, intuitívny, informačne bohatý, prehľadný, blablabla, všetko to, čo si predstavíte, že na tom webe chcete mať, aby vás zaujal, aby vám dal tú finálnu informáciu, ktorú po ňom vy vyžadujete. K tomu, aby ste mohli byť UX-ákom a čo by ste asi tak mohli riešiť, samozrejme, keď sa navrhuje nejaký web, tak ten UX designer vychádza veľmi často z nejakých best practice, takže z nejakých overených praktík, na ktoré sú užívateľia zvyknutí. Keď mám e-shop, tak proste viem, že nejaká filtrácia, nejaké navigačné menu by malo byť na ľavej strane, že by tam mal byť výpis produktov, a neviem, 3 produkty vedľa seba a tak ďalej, a tak ďalej. Toto sú proste veci, ktoré sú zaužívané, mali by sa dodržiavať.
Potom ale samozřejmě můžete dospět k tomu, že ten web máte poskladaný a snažíte se pracovat už s těmi současnými uživatelmi alebo aj zákazníkmi a snažíte se zlepšovat každou tu drobnost, která by posunula ještě o level výše ten e-shop. Takže to už je potom nějaká ta kontinuální práce na zlepšování webu a robení ještě lepší z té přívětivosti. Testujte, co se dá, je tam těch způsobů veľa, můžete se připojit do různých analytických nástrojů a zjišťovat, z jakých stránok alebo z jakých typů stránok vám nejčastěji odcházejí zákazníci. Takže třeba robili jsme několikrát analýzu nákupného košíku a zjistili jsme, že ten potenciální zákazník přijde někde na web, prejde si množstvom stránok, až si vloží produkt do košíku, potom vleze do košíku, ale ten košík je tak strašně komplikovaný a tak ho to nasere, že prostě odjde. A to se stalo třeba, čo byla nějaká analýza, co jsme robili, tak jsme zjistili, že 80% vyplněných košíků nedopadlo nákupom. Samozřejmě, velká část toho jsou lidé, kteří si věci len tak naháču a povedia, nechají si aktivní kartu a povedia si, no já se k tomu vrátím, se k tomu vrátím. Lenže ten proces, keď sa dokáže potom zoptimalizovať, tak zrazu dokážete vidieť tie rozdiely. Takže toto je napríklad taká ukážka z praxe. Môžu tam byť samozrejme ďalšie možné metriky, ktoré dokážete zhodnocovať. Môžete sledovať, ako sa užívateľ na vašom webe chová. Môžete sledovať pohyb jeho myši a zaznamenávať si to, čo vám potom vytvorí napríklad heatmapu, takže vidíte takú farebnú mapu, kadiaľ najčastejšie chodí cez web užívateľ, kde kliká a tak ďalej, čo vám napomôže zase rozpoznať, či tie prvky sú správne umiestnené. A môžete robiť testy, to je super vec, keď sa snažíte nejaký prvok zmeniť, ale nie ste si istí, či tá zmena bude žiaduca alebo nie, tak môžete navrhnúť dve varianty napríklad tej istej stránky a časť užívateľov posielať na variantu A, časť na variantu B. Následne vyhodnotíte iba, ktorá bola lepšia a tu implementujete. Takže takéto rôzne veci sa dajú v rámci UX-a robiť. Sa pozrieme zas, je to proste základom, je tá logická štruktúra webu, aby človek sa vedel navigovať tými stránkami cez to potrebné a až došiel k tomu záveru, kde spraví nejakú tú akciu, ktorú my po ňom chceme. Takto vyzerá napríklad heatmapa. My pokiaľ by sme zistili, že to naše menu je postavené nejak tak, že veľmi často by ľudia klikali na nejaké prvky dole, tak tým pádom vieme, že tie prvky by nemali byť dole. Mali by byť čo najvyššie, čo najviac na očiach. Samozrejme je dobre sledovať potom jak mobil, tak desktop, pretože mobil väčšina ľudí drží v pravej ruke, takže chce mať nejaké tie prvky na pravej strane, aby nemusel prechytávať na druhu a tak ďalej a tak ďalej. Takže všetko sa dá v dnešnej dobe už odsledovať a na základe toho robiť zmeny. Lenže najčastejšie ten UX odborník nerobí to, že by si povedal, aha, ok, toto by asi mohlo byť takto, tak to natvrdo nasadí. Vždycky sa prechádza nejakými testami. Takže tuto môžete vidieť nejakú ukážku toho, ako sa rozložili jednotlivé prvky. Ten klient treba si nebol istý, či má dať tie produkty, alebo čo to mal za výpis vedľa seba alebo pod seba. Spravil test, zistil, že konverzia je 25%, v prípade mňa bola napravo len 5%, takže mu bolo jasné, čo má robiť. Taká drobnosť, niektorá môže byť naozaj brutálne efektívna, toto bolo konkrétne na našom klientovi. Klient si tam nastavil na to tlačítko rezervovať koji. Takže my sme premýšľali nad tým, že to už znie tak trochu záväzne, že budú chcieť po mne vyplniť informácie a rovno niečo zaplatiť a tak ďalej, tak ďalej. A čo keď ten zákazník ešte ani nevie, či vôbec nejakú koju si chce prenajať a akú chce veľkosť a tak ďalej. Takže z takého agresívneho tlačítka sme spravili nezávazný podtatkový a zistili sme, že z rovnakého počtu užívateľov prišlo o 100% viac konverzií. Takže len takáto blbosť a potom už je to na skúsenostiach alebo znalostiach, schopnostiach toho obchodníka, aby sa spojil s tým kontaktom a našiel s ním vhodnú cestu. Takže tento klient bol špecifický v tom, že oni ste prenajímajú koje v Prahe, takže ak sa chcete stiahovať, nemáte kam dať veci, môžete si prenajať koje. Takže väčšina ľudí si pozrie veľkosť koje, povedia si jej, to je drahé, ale zo skúsenosti nám klient vravil, že väčšina ľudí si myslí, že potrebuje koju takej veľkosti, ale reálne potrebujú takú. Takže tá cena je úplne inde. Takže tým, že toho človeka akoby neprinútite alebo nezaviažete k niečomu hneď, tak on sa potom chová úplne inak a nemá obavu, že by proste niekde v poslednom kroku musel platiť a
z toho nevedel vycúvať. To je za mňa všetko. Ďakujem za počúvanie a ak máte nejaké dotazy, budem rád, rád ich zodpoviem. Kľudne mi môžete aj napísať a ja sa s vami o tom pobavím. Ďakujem.